Vítam vás pri ďalšom adventnom videu, ktoré som si pre vás vytvoril. A tentokrát mám pred sebou takú čudnú vec, ktorá sa volá grafický tablet. Toto je konkrétne od Vakoma. Volá sa to Intuos Pro, je to ten najnovší model. A prečo o tom rozprávam? Určite všetci, ktorí upravujete fotky, hlavne ktorí retušujete, tak viete, aká myško, jak sa s tým zle robí a jak vás z toho boli ruká. Vacom Pro, alebo respektíve akýkoľvek iný grafický tablet, ja som si zvykol na tento Vacom Pro, lebo je naozaj, že naozaj pohodlný, presný, vyhovuje mi. Má to v sebe už integrovanú baterku, dokonca som zistil, že tento už má integrovaný Bluetooth, čo som nevedel do, asi pred mesiacom. Je to naozaj že super vec, čo sa týka grafickej úpravy, lebo nemusíte takto klikať myšou, takto krásne zoberiete pero, Dá sa to ináč nastaviť, či ste pravák alebo lavák, aby ste mali tieto otočné tlačítka, dotykové tlačítka na ruche, na ktorej chcete. Ja som teda lavák. Takže chytím krásne pero, nastavujem si, čo chcem a jednoducho potom kreslím, ak po papieri pozerám sa na monitor a kreslím. Trvá to chvíľu, kým si na to zvyknete. Naozaj, že chvíľočku to trvá. Taktiež tu na máte pero, kde z kopec náhradných hrotov, moje by mali byť niekde tu na. Hej, tu mám náhradné hroty, prípadne hroty z iných materiálov. Chvíľočku to trvá, kým si na to zvyknete kým nájdete ten hrot, ktorý vám najviac vyhovuje, kým si nakonfigurujete všetky tlačítka, ale môžem sa vám priznať, ja som si prvý vákom kúpil, prvý tablet som si kúpil v 2011, čo už je hodne dávno. Nechápal som vtedy, ako som mohol bez neho žiť. Uh, Vákon som si potom kúpil v 2013-2014 na prelome tuším. A tiež sa do okolnosti tuším, to bol Vianočný darček. A odtedy ja nedokážem, ako, nedokážem, si predstaviť, ako by som bez toho fungoval. Ja mám naozaj jeden veľký grafický tablet v kancelárii, tento m -kový. Nosím so sebou s notebookom. A tým pádom dokážem kedykoľvek, kdekoľvek retušovať. Je to naozaj veľmi pohodlné. A keď náhodou ho nemám a potrebujem čo je len odstrániť nejakú výražku, tak akože mňa ide urvať, keď to mám robiť na tom epackom trackpade. Prípadne, keď mám obyčajnú myšku, už je to také, že sousou, sou, ale aj tak. Reálne to, čo urobím, myškou za 20 minút má na tom grafickom tablete už so s tými mojimi skúsenostiami hotové asi za minútu. Čiže porozmýšľajte nad tým, je to naozaj že drahší darček, drahší doplnok, nestojí to 5 korún, ale rozmýšľajte nad tým, že ten grafický tablet jednoho dňa aj tak budete mať a pokiaľ máte, teraz hľadáte nejaký darček, že chcete, aby čo viem rodičia alebo rodina alebo niekto vám kúpil, tak nech sa zložia, lebo toto je vec, pokiaľ retušujete bez ktorej sa nezaobídete vo výsledku tátači, tak raz budete musieť kúpiť. Ja vám pripájam link, tu na si ich môžete pozrieť všetky grafické tablety od Vakomu a ja sa na vás teším pri ďalšom adventnom videu.